Zrušili sme sociálne dávky ciga... Rómom. Stačí na riešenie problémov slovenských verejných financií zobrať dávky Rómom? Dostávajú rómske rodiny štedré sociálne dávky, ktoré im môžu zavideť aj pracujúce rodiny? Ani jedno, ani druhé. Rómovia majú nárok na rovnaké dávky ako každý iný Slovák. Alebo dokonca ešte na menej, keďže nemôžu poberať rôzne dávky ako napríklad príspevok na bývanie. Tento totižto na chatrč v osade nedostanú. Ak potom spočítame všetky dávky, ktoré dostávajú rómske rodiny z osad, dostaneme z pohľadu verejných financií len veľmi zanedbateľnú čiastku. Na všetky sociálne dávky pre Rómov tak ide maximálne dokopy 320 miliónov eur, čo je menej ako 1% celkových výdavkov verejnej správy. Tie sú vo výške viac ako 34 tisíc miliónov eur. Z pohľadu verejných financií tak výdavky na Rómov predstavujú kvapku v mori. A z tejto kvapky si ani konkrétne rómske rodiny v osadách vôbec nežijú ako králi. Ak neveríte, porovnajme si dve rodiny. Rodina, kde obidva rodičia pracujú za minimálnu mzdu a majú dve deti, má mesačný čistý príjem vo výške 837 eur. Rómska rodina z osady, ktorá má 5 detí a žiadny z ich rodičov nepracuje, má čistý príjem vo výške 334 eur, teda o viac ako 500 eur menej. Rómske rodine majú na deň maximálne tak 1-2 eur na osobu. Naozaj nie je čo zavidieť. Populisti taktiež aj rozprávajú o vysokých dôchodkoch, ktoré údajne Rómovia poberajú. Rómovia z osad sa však často dôchodkov ani nedožijú. Podľa štatistík sa rómski muži dožívajú v priemere o 6 rokov menej ako priemerní Slováci a rómske ženy až takmer o 9 rokov menej ako priemerné Slovenky. Avšak, aj keď sa Rómovia dožijú dôchodkového veku, ak nepracovali počas svojho života minimálne 15 rokov, dostanú znova iba dávky hmotnej núdzi a žiadny dôchodok. Keď tak populisti sľubujú vyššie dôchodky a dlhšiu materskú, ktoré stoja miliardy eur, určite nie je možné tieto peniaze získať ušetrením na dávkach pre Rómov. Chcete vedieť, kde urobil vodca chybu? Kliknite si na nasledujúce videá.